nepovestne, nemám čas. Ulica prázdna, v strede mesta, na poludne je tma, vo vlasoch prach máš, prach máš, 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 vo vlasoch prach máš. Na poludne je tma, vo vlasoch prach máš, ale keď začne pršať, prosím, nezačni, ale keď začne pršať, prosím, nezačne utekať. Aj vtáci si svoje hniezda robia v kruhu, stále ten svý život len z iného úhlu. O, ja vidím, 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 a ja vidím, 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 vidím tú istú pravdu. Poďte, Anto Petrovič, prečo vy vlastne tvoríte? Ja tvorím. Ja už netvorím, ja už som vytvoril. Máme tu ľudskú bytosť. A teraz to je hlavne. Ona príde, pôjde von. Správa, uberá sa takisto. Úplne takisto. Možno viac, možno menej, to je jedno. Ale je to živé. To je tak, ako keď zoberiem si ženu a mám dieťa, ale ja som nemal ženu, mal som iba tieto ruky. Som predbehol evolúciu. To je to. Preto. Na čo toto je? Na nič. Tá žena, ja neviem na čo bude tomu pánovi, čo má také dlhé vlasy, ja neviem. Kirno. Kirno, to je dobré meno. Je to vrah, viete to, že by nás zabil. Ja som už tvojho život. Vrah má záujem o život. Je toto normálne? Je toto normálne? Ale už má iné dôvody. Tak to mal povedať, že chce rovno na iné dôvody, aby som nestvoril celú len určitú sekciu. Ale my sme skôr jedať čo veľkolepé. Super. To je prvá trieda. Prvá trieda. Plneš pizza kočka. To teda. Ty ale, mám sa nejak míňa. To nič, mám ešte 2 litre. Ty si piťak profesorský. Čo by? Ale nerozumejte to nič. Jak nič, však tu celá zem zagebrená. To nič. Nie. Mám ešte aspoň 5 dní. Do zajtra. Pán Kirimo, pozrite sa, to nie je možné do zajtra. No prečo? Jej pokožka potrebuje ešte zo pár dní na regeneráciu podkožných štruktúr, viete, elektromagnetické
No ja viem, že vás to nezaujíma, ale... No to sú technické veci. Do zajtra, pán to... Ešte aspoň deň. Jeden deň. Pán do Boha! Anton Petrovič! Máme dosť vážny problém. Idiot. Anton Petrovič, Sergejevič. Ahoj, sviet. Dobre, čo sa deje? Čo sa deje? Dobre, tak ja. Nie, mal som... Dobre som. Dobre, nič nechýba. Nič. Všetko v poriadku. Čo sa mu dá? Čo sa mu dá? Nič, to ale Anton niečo porieši. Nie ti to vysvetlím. Nie ti to vysvetlím. Oči, ja Sergejevič. Sergejevič. Alexej, len tu zostať. Spomínaš si? Poďte, profesor. Spomínaš si, že sme sa smiali pri myšlienke, že by človek mohol vložiť do neživej hmoty city, srdce, že by mohol oživiť, že by sa tak mohol zahrať len stvoriteľa, na Boha. Alexej si svedom toho, že evolúcia pokračuje, dokonca postupuje dopredu. Ty si urobil niečo veľké. Za všetko ti ďakujem. Za všetko ti ďakujem. Teď si s tým rozlučil, no? To nič, ale si nezviem. Nic z toho ne... Bol to len experiment. Sergej!